Ja viem, som ešte nerobil video o browsače. Tak ja mám kufriček tam. Daj mi lak. Daj mi peniaze. No, čo pôjdeme dosť. Čo to je? To je jaké pekné! Ty, jaké pekné s tým! Ty, ja som vidieť rovno. Ty, jaké pekné! Čo to je? Rejka, tak. Jaké pekné! To jaké dobré! Pekné je to také skôr. A som aj dostal aj Hebočar Mortis. A vieš prečo mám ten homo? Lebo ja som ho dosť nejdobý, aj mám pinčí. Mám aj dve. Halloweenské aj toto. Ale nemám ten originál. Toto mám. To sú moje všetky halloweenské. Pozri sa, koľko píny som dostal. To je všetko a to som si mal vyprávať. Ja viem, som trocha čumil. Ale im vôbec nevadí, tak mi to nevadí. Boží, vieš čo mám za... Lena gas! Len! Ja nemám Berry, ja nemám Eddie, či mám Drago, mám Bull, mám Ninja, okrem Berry. A to je tak to